vítam vás na tlačovej konferencii Hemeška Žilina pred sezónou 2022-2023 Fortuna Ligy. Dovolte aj mne vás privítať na dnešnej tlačovej konferencii vlastne pred začiatkom 30. jubilejného ročníka Fortuna Ligy. V zásade by som v krátkosti možno zhrnul tú prípravu a realizačný tím, káder a nejaké ciele na novú sezónu, takže by som išiel postupne. V podstate tá príprava trošku sme zmenili, lebo v minulosti sme pravidelne chodievali na sústredenia, ale vzhľadom na to, že to bola trošku špecifická sezóna, hlavne po sezóne, že veľa hráčov sme mali v reprezentácii 21, ktorí hrali na Malte a prípravný zápas s Rumunskom, tak sa vlastne pripojili trošku neskôr do prípravy a takisto aj úspešní 19-kári, ktorí vlastne úspešne reprezentovali na majstrovstvách Európy, postupili na majstrovstvá sveta, tak sa pripojili vlastne až včera v tomto týždni, takže ten káder nebol úplne kompletný a preto sme vlastne zvolili tú formu tej prípravy vlastne iba v našich podmienkach, kde sme absolvovali naozaj kvalitnú medzinárodnú konfrontáciu s českými tímami. To si myslím, že veľmi pomohlo tomu mužstvu a samozrejme aj tie víťazstva v tých zápasoch, ktoré nechceme síce preceňovať, ale ani podceňovať, ale veľmi pomohli tomu mužstvu z hľadiska takého sebavedomia, lebo po tej neúspešnej jari to všetci veľmi potrebovali. Tak ako Maťo povedal, tak ja by som tiež oficiálne chcel privítať vlastne na prvej tlačovej konferencii pána trénera Hineka, ktorý vlastne podpísal s nami v lete zmluvu na obdobie a v zásade, ako verím, ja mu chcem zaželať veľa šťastia, dobrú pohodu, dobré rozhodnutia, aby teda vlastne ten jeho futbal, ktorý chceme v podstate prezentovať, alebo ktorý chce prezentovať, aby sa podarilo mu naplniť, takže veľa šťastia, pán trenér. Takisto je ten realizačný tím v podstate je doplnený od Dušana Bindera ako prvého asistenta a Martina Kuciaka ako druhého asistenta, čiže vlastne s týmto realizačným tímom vlastne ideme do tejto sezóny. Takže z hľadiska ešte raz tých prípravných zápasov naozaj nás to potešilo, tie výsledky, ale hovorím, ťažko je to hodnotiť, lebo až tá samotná liga naozaj ukáže, lebo v tej príprave predsa nastúpila jedna jedenáctka, druhá jedenáctka, superi boli možno v inom štádiu tej prípravy, takže nechceli by sme to nejakým spôsobom preceňovať, ale ako padlo nám to určite dobre a radi by sme sa prezentovali aj tým futbalom, ktorý sme vlastne ukázali v tých prípravných zápasoch. To znamená ako rýchly, behavý, aktívny futbal, takže na tom chceme stávať a v niektorých tých úsekoch, tých zápasov sa to naozaj ukázalo. Z hľadiska nejakých tých cieľov na tú novú sezónu, takže určite pre nás takým tým primárnym cieľom je vlastne účasť v tej prvej šestke. Si myslím, že tento rok sa ukazuje, že tá sezóna bude ako veľmi náročná a boj o tú šestku tiež môže byť veľmi náročný, kde teda popri tých favoritov asi na titul, ako je Slovan, Dunajská, Trnava, Ružomberok určite bude veľmi dobrý, Trenčín, Podbrezová má svoje ambície, ako sme počuli, Michalovce, takže to bude pomerne náročné sa tam dostať, ale chceme nechať priestor vlastne trénerovi, aby nejakým spôsobom tú filozofiu svoju, trénerskú futbalovú na to mužstvo aplikoval, aby dostal pomerne ako veľký priestor na to, aby teda dokázal tie svoje myšlienky preniesť na to mužstvo, lebo tá príprava bola naozaj pomerne krátka, iba 5 týždňov, takže nie všetko sa podarilo z hľadiska toho časového úseku preniesť na to mužstvo. Dobrý deň všem. Ja neviem, co bych teďka řekl, když mluvil sportovní manažer. Prakticky dotkl se všech těch oblastí, co se vlastně jako před sezónou hodnotí. Já můžu říct, že byť ta sezóna asi byla hodnocena velice, velice neúspěšně, tak já jsem potom v té kabině našel tým, který chtěl na sobě pracovat a který určitě takovou sezónu už zahrát nechce. A tím pádem prostě se ta příprava odehrávala v hodně jako pozitivních věcech a v dobré dynamice. A na vlastně veškeré ty naše informace nebo naše podněty reagovaly velice dobře, což jsme byli vždycky zvědaví týden od týdne, jak se to bude v těch zápasech projevovat a ukazovalo se, že ten tým na to reaguje velice dobře a vlastně to nějak vygradovalo i tím zápasem s tím Baníkem, ale pořád jsme na nějakých 60-65% toho, co bychom asi od toho týmu chtěli, anebo nějakou úroveň jsme schopni během toho 90-minutového zápasu ty všechny věci předvádět a aplikovat. Takže práce je pořád dost,
ale myslím si, že na všechny ty věci ten tým reagoval velice dobře. Ta příprava sice jakoby byla krátká, my jsme přemýšleli, jestli pojedeme na nějaké mini soustředění v rámci Slovenské republiky, ale nakonec spíš bychom k tomu přistoupili v momentě, kdyby ten tým potřeboval nějaký refresh i tady z tohoto prostředí, ale nakonec, tak jak se to všechno projevovalo, tak jsme od toho ustoupili a zůstali jsme tady, takže věřím, že ta příprava proběhla tak, aby jsme byli dobře připraveni na tu sezónu a že dobře odstartujeme. Takže zatím jenom tak v krátkosti. Tak dobrý deň. Ja budem hovoriť v mene kabiny a si myslím, že to, čo bolo viackrát povedané, že tá príprava bola náročná, tak to môžeme potvrdiť a verím tomu, že nám to pomôže v ligových zápasoch, hneď teraz cez víkend v prvom zápase. A si myslím, že je dobré, že po tom zlom konci v minulej sezóne, že teraz tá príprava nám celkom vyšla, že sa nám podarilo vyhrať zápasy. Takže verím tomu, že nám to pomôže a do ligy vstúpime tou správnou nohou.